Reagujete na rozhodnutie Ústavného súdu pozastaviť niektoré časti novely trestného zákona? V normálnej demokracii je štandardné a správne rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu. Na to ten Ústavný súd je. Tak ako má právo parlament nesúhlasiť s návrhmi vlády, tak ako má právo prezidentský úrad nesúhlasiť so zákonmi a vracať ich naspäť, tak tu máme Ústavný súd, ktorý má právo svojimi rozhodnutiami tam, kde zváži pozastaviť účinnosť niektorých častí zákona alebo niektoré paragrafy aj pozastaviť v rámci ďalšieho konania, takže ja to rozhodnutie rešpektujem. Videl som len veľmi nakrátko, v ktorých častiach to bolo. Vnímam, že rozhodnutie zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry zostáva v platnosti a špeciálny prokurátor so svojím úradom bude zákonom zrušený 20. marcu. Ale vnímam na druhej strane, že boli pozastavené účinnosti skôr v trestnom zákone, ktorý hovorí o premočacích hodách a nejakých tých trestných sadzbách. Prekvapený tou rýchlosťou, ako konal Ústavný súd? Áno, musím povedať, že čakal som rokovanie v nejakých štandardnejších režimoch. Vnímam takisto aj nejakú taktiku z titulu dátumu a času rozhodnutia 28.17.40, ak som to tak správne videl, aby vlastne doba na zverejnenie bola hodiny kratšia ako tá. V poriadku, otázka, že či Ústavný súd má tiež takto taktizovať, to majú robiť. Možno ste mu nedali na výber. Ale jediné, čo skôr môžem komentovať, je, že očakával som, že keď už to Ústavný súd rozhodol, tak kľudne oficiálne mohol už hneď večer po rozhodnutí informovať a nemuselo sa to rozhodnutie cez WhatsAppy a iné aplikácie šíriť po celom Slovensku a dozvedeli sme sa oficiálne až dnes z Ústavného súdu, dovtedy sme ho videli z médií a z rôznych SMS-iek, ktoré kolovali po Slovensku. To mi príde na Ústavný súd trošku také lacné. Viete teraz vylúčiť, že už sa skončí to pingpongovanie ohľadom zverejnenia zbierky zákonov a že nenastane, že by pán minister Susko teraz to vymyslel tak, že nebodaj novela bude skôr zverejnená v zbierke a že teda tak, ako rozhodol Ústavný súd, že sa to bude rešpektovať, že aj bude to uznesenie do riadnej účinnosti. Neviem, či je teraz takto. Pán minister má lehoty, ktoré musí dodržať a zákon už z Národnej rady dnes odišiel do zbierky zákonov alebo pánu ministrovi spravodlivosti, ktorý má teraz lehoty. Keďže ten zákon má platnosť, alebo teda má nadobudnosť účinnosť od 15. marca, tak asi neviem, či teraz bude niekto robiť nejaké rošády, nemyslím si. Ja si myslím, že bude sa toto rešpektovať. Ešte tie časti, ktoré nepozastavil Ústavný súd, nadobudú 15. a 20. marca účinnosť a pri tých ostatných sa bude čakať, kedy vlastne započne sa samotné konanie o obsahu tých bodov a aj zároveň, aké bude zdôvodnenie toho pozastavenia, že preto sa Ústavný súd rozhodol toto pozastaviť. Čiže vyvarované zase. No myslím si, že nemám informáciu o tom, že by sa mali podnikať nejaké iné kroky. Vy by ste to akceptovali, aby sa mali? Ja keby som teraz bol na mieste toho nejakého definitívneho, kto má rozhodnúť, ako bude sa ďalej pokračovať, tak by som samozrejme rešpektoval to presne v takom stave, akom je. Tie body zákona, ktoré neboli napadnuté, začnú 15. platiť a tie, ktoré sú pozastavené, budú pozastavené. Pri nich sa začne konanie a to konanie ešte neznamená, že nakoniec aj tie neprídu do platnosti. Vlastne pozastavené sú aj detenčné centrá, niektoré veci, ktoré naozaj väčšinovú spoločnosť považovala za dobré. A boli tam aj tie disenty, ktoré hovorili, že kvôli tomu sa s tým nestotožnili. Toto ako hodnotíte? No, myslím si, že tu trošku mohol Ústavný súd si dať väčšiu prácu a mohol pri svojom rozhodnutí viac špecifikovať konkrétnejšie paragrafy a neoznačiť en bloc celý článok, ktorý je jeden zákon za pozastavený. Možno pod krátkosťou času alebo potrebou rozhodnúť do včera, do večera, tak to spravili takto, čím možno ublížili aj dobrým riešeniam. No ale to si už bude musieť zodpovedať samozrejme Ústavný súd. Musíme to rešpektovať a tak, ako to v normálnej demokratickej krajine funguje, veď na to ten Ústavný súd tu je. Keby sme ho nemali, tak by sme takéto veci neriešili, ale on tu je práve na to, aby toto robil. Viete, zoberte si napríklad príkladno rozhodnutie Ústavného súdu v Nemecku, ktorý skomplikoval, ale že totálne fungovanie tohto ročného rozpočtu vlády Olafa Scholza, keď Ústavný súd svojím rozhodnutím skrátil rozpočet alebo prikázal vláde šetriť niekde 400 miliard eur, to je taký obrovský balík,
Ale tie ústavné súdy jednoducho takúto úlohu v tej spoločnosti majú a vlády sa musia s ich nálezmi vysporiadavať. Čiže netreba z toho robiť teraz nejakú veľkú koubojku. Je to presne tak, ako to ísť má a úrady robia to, čo si myslia. Teraz podľa mňa najdôležitejší moment nás čaká, keď sa odborníci a ústavní právnici a odborníci budú pozerať na to zdôvodnenie a prečo konal ešte pred zverejnením zákona, napriek tomu, že predtým tak nekonal a ako zdôvodnil svoje konanie, ale to už potom je skôr na odbornejšiu ako na politickú diskusiu. Tak to spätne neľutujete, že ste sa chystali využiť celú tú zákonnú lehotu? Čo si podľa všetkého ústavný súd vyhodnotil ako snahu? Či ste ich k tomu nevyprovokovali? Nie, pretože my môžeme, a každý štátny orgán môže fungovať len v zmysle a v rámci zákona. Zákon mne prikazuje nejakú lehotu, zbierka zákonov má tiež nejakú svoju lehotu. Bolo by zvláštne, bolo by veľmi zlé, ak by ústavný súd sa rozhodoval na základe týchto vecí. Ústavný súd sa má rozhodovať podľa toho, či zákon škodí alebo neškodí občanom tejto krajiny, či je alebo nie je v súlade s ústavou. Ak ústavný súd prihliadal na to, či ja mám nejaké lehoty a či to pošlem vtedy, kedy mám, síce v zmysle zákona, tak potom by sme museli veľmi pochybovať o zákonnosti rozhodnutia ústavného súdu. Ak by som teda súhlasil s vami položenou otázkou, pretože ústavný súd sa nemá čo dávať vyprovokovať. Ja hovorím pri tej rýchlosti rozhodovania, nie o tej matérii. Tam by som bol presný. Isto, ja nebudem spochybňovať rozhodovanie, je to rozhodnutie ústavného súdu, mňa bude zaujímať zdôvodnenie, pretože rozhodol neobvykle. Ešte ste sa nedostali k tomu zdôvodneniu. Nie, som to ešte nevidel, ale rešpektujem a myslím si, že od 15. marca budeme mať zákon platný v tých častiach, ktoré ústavný súd nepozastavil ani nejakým spôsobom neskúšil. A prepáčte, ale ešte Ja už len som stretnúť s vašim ukrajinským náprotivkom, či vám tak trochu mal za zle tie nedávne vyjadrenia predsedu vlády, či ste necítili. Alebo vaše o tom, sem tam raketa v Kieve. Viete, nie sú takí malicherní, aby nejaké dve slová, ktoré človek použije v rýchlosti ako reakciu, možno neúplne vhodne, aby z toho nevyvodzovali nejaký dôsledok, vôbec nie. Naopak, pán predseda Ukrajinského parlamentu poďakoval Slovensku za doterajšiu pomoc, poďakoval aj za terajší prístup vlády v tých oblastiach, na ktoré sa dohodli premiéry Slovenskej republiky. Ja som pána predsedu parlamentu ukrajinského informoval, že Slovensko vyčerpalo svoje vojenské možnosti, takže bude pokračovať v tých oblastiach, o ktorých sme hovorili dávno, demilitarizácia, respektíve odmíňovanie, tak aby som bol presný, humanitárna pomoc, technická pomoc, asistencia pri prístupových rokovaniach Ukrajine, samozrejme plnením si všetkých komerčných dodávok a zvýšenej produkcie munície, ktorá je vyrábaná na území Slovenska. Myslím, že bolo to veľmi priateľské a naozaj srdečné rokovanie s pánom predsedom Ukrajinského parlamentu. Ďakujem.